vlastne tu dominovať na tej 200-ke, 100-ka mala byť možno taká doplnková, ale asi už prišla nejaká únava. Pravdepodobne, hej, aj keď teda to sa dá prekonať a nejak zvládnuť, ale bohužiaľ dnes som proste bežal veľmi zle a ten čas je toho obrazom. Je možné, že to včera večer štart, dneska dopoludňa štart, že toto bolo ono, že ty si bol taký uťahaný? Tak pravdepodobne to k tomu prispelo, ale na toto zvalovať nejdem a nejdem sa vyhovárať, lebo koľkokrát som už bežal náročnejší program a mal som oveľa lepší čas aj výkon, ale proste toto je dosť slabý výkon. Taký zvláštny beh, bolo vidieť, že ty už na tom polkruhu, na tej zákrute si tak ťahal, ako keby ťažko tie nohy. Chcel si tam niečo s tým spraviť, asi ty si ako vnímal ten beh? Tak bojoval som až do konca, snažil som sa naozaj, nevypúšťal som nič až na cieľovú čiaru, čiže nemôžem povedať, že by som preto neurobil všetko, čo sa dá, ale jednoducho ten výkon je dosť slabý. No. Toto mala byť dôležitejšia disciplína kvôli olympiáde, tak teraz budeš naháňať niekde, bude ešte po meetingu? Určite, tak budem sa musieť posnažiť, alebo to potom ešte trošku potrenujeme a na majstrovstvách Slovenska vyskúšať, čo to dá, lenže a potom už len dúfať, či sa udržím alebo nie.